Mesto Banská Bystrica má veľmi veľa kultúrnych pamiatok. Tu neďaleko nás je evanjelický cintorín, kde sú pochovaní dejatelia mesta, ľudia, ktorí tu žili, ktorí robili pre toto mesto. A v tej súvislosti mi vystáva aj otázka, ako vyzerajú naše cintoríny, ako sa o ne staráme. Musím konštatovať, ako osoba, ktorá priamo tieto veci má na starosti, že zo strany mesta za posledných x rokov nebola žiadna podpora, aby sme miestne cintoríny, aj rímskokatolícky cintorín, dali do poriadku. Aby sme dali tým, ktorí sú tam pochovaní, to, čo im patrí. Celý život pracovali Bystrici. Musím povedať ale pár lastovičiek, ktoré sú tu. Vyšli publikácie o tom, na ktorom cintoríne kto je pochovaný. To sú prvé lastovičky. Za týmito lastovičkami chodia turisti. Keby ste ich videli, ako chodia do tých jednotlivých cintorínov. A čo tam chýba? Komunikácie, prípadne osvetlenie, aby sme vedeli, kde je kto pochovaný. Aby mohli tí turisti ísť a pozrieť sa. To je turizmus. To sú danosti tohto mesta, historické budovy, ktoré bude potrebné a budem komunikovať určite s vlastníkmi budov, ako tieto budovy spoločne dávať dohromady. Ako ich dať do poriadku, aby boli pekné. Aby tí turisti, ktorí prídu, skutočne pocítili ten duch histórie. Pamiatkový zákon je veľmi, veľmi prísny, ale myslím si, že v spolupráci s mestom vieme hľadať spôsoby, ako dávať historické veci do poriadku. Keď si spomeniem na 90. roky, keď sme rekonštruovali námestie, Dolnú ulicu, námestie Slovenského národného povstania, šťastie potom aj ďalej, námestie Štefana Mojzesa, bolo to veľké nadšenie. Do Banskej Bystrice sa chodili učiť, ako treba obnovovať mestské centrálne časti, pamiatkové rezervácie. Som lokál patriot, pravdu povedie, za trošku ma to aj štve, že tu v Bystrici toto vypadlo. Že každý si len chce otrhnúť kúsok niečo, čo je tu dobré, a ten celok, ako keby mesto zostalo vykradnuté. Chcel by som v tomto smere spolupráci s vami, Bystričanmi, vlastníkmi tých nehnuteľností, ale celkové odbornými skupinami, aby sme hľadali riešenie ako. Žiaľ, musím tu konštatovať, že mnohí odborníci na rôznych funkciách pochybili. Mestská pamiatková rezervácia, ako vyzerá? Prečo sa tlačia niektorí developeri úplne do centra mesta? Prečo posledné kúsky zelene chcú zobrať? A niečo silia. Silou, mocou tlačia. Je to dobré? Sú rôzne iniciatívy v meste, v jednotlivých častiach. Treba počúvať ľudí a myslím si, že sa nájde riešenie, aby bol aj vlk sýty, aj baran celý, ako sa hovorí ľudové. Nesmú odborníci zlyhávať vo svojich pozíciách. Nesmú podliehať tlaku zvonku. Musia hájiť záujmy zákona, potrieb mesta, čiže Bystričanov. Každý investor, ktorý prichádza do mesta, musí prijať podmienky, ktoré mesto dáva. Vytvárať svoje zámery v prospech obyvateľov mesta. Toto je veľmi dôležité. Žiaľ, za posledné roky, tu nedaleko ďalšia budova, nesplnili očakávania postavené nehnuteľnosti, polifunkčné domy. V tej súvislosti je veľmi bolestivá otázka, územný plán. Prečo? Prečo nie je územný plán schválený? Ja si myslím, že je tam jeden jediný len problém. Všetky doplnky územného plánu, ktoré sme robili v zastupiteľstve, sú prejavom nekoncepčnej, nesystémovej práce odborných útvarov, ktoré zlyhali. Zodpovední pracovníci zlyhali. A ostáva nám teraz veľmi ťažký kameň, veľký balvan, ako ten územný plán dať do stavu, aby bol schopný vôbec existovať v meste. 13 rokov robiť územný plán. Aká je to vizitka odborných pracovníkov mesta? Prečo sa to stalo?
Je to zase skupinový záujem? Alebo je to ešte niečo iné? Alebo potom je toto najhoršie, čo je zlyhanie odborného faktoru? Budeme to musieť riešiť a budeme to musieť veľmi radikálne vyriešiť a neodkladať. Pretože ďalšie odkladanie spôsobujú mestu neskutočne morálne, ale najmä duchovné problémy.